ja neviem, koho budem voliť. A preto aj ten záver v tom mojom článku je, že nevznikne vláda, v ktorej nebudú alebo babráci a šešovia, alebo grázli schopní riadiť štát tak, aby mali tie najväčšie výhody. Prečítaj z 1000 exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Našim dnešným hostom je pán Milan Kňažko. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Kňažko, v poslednej dobe lomcuje verejnosťou, najmä teda tou druhou stranou verejnosti, kauza toho, kedy novinár Martin Daňo nakrútil pani novinárku Moniku Tódovú a sudkyňu Pamelu Zálesku na chate v Tatrách. Čo si o tom myslíte? Ja som sa len teraz o tom dozvedel. Nemám o tom žiadne informácie, ale tým pádom ani zásadne, ako v rovine teórie, nevidím dôvod. Či je to v poriadku, že sa novinár stretáva so sudcom o svojom voľnom čase? Závisí, v akom sú vzťahu. Ja tiež sa stretávam so sudcami niektorými, pretože sa poznáme už dávno, alebo skrátka nás nejakým spôsobom. Trebárs na golfe sa mi stalo však. No, ale neviem sa k tomu vyjadriť, ani neviem, čo vlastne presne sa stalo. Že ich nachytali niekde na hoteli. Nemám pocit, že by sa teda zatiaľ nemám pocit, že by sa niečo stalo, len... Aha. Asi len sa zistilo, že tam spolu trávili nejaký čas. No, to sa treba opýtať jednej druhej, že odkedy a prečo sa stretávajú a ako to súvisí s ich prácou. Sudkyne alebo novina. Dostávame sa k tomu, že vlastne neviem. Robert Fico aj advokáti niektorých obvinených teda spustili, že to je tá zlá sudkyňa, ktorá odsúdila Dušana Kováčika alebo pána Lučanského, že poslala do väzby a tak ďalej. Či im to ako keby nebude nahrávať ďalej v tomto ich naratíve? Ja si myslím, že oni tu vyrábajú takúto propagandu už dlhé roky, pretože jedno je isté, ak začneme takto natvrdo, je to zločinecká organizácia, ktorú riadi Fico. To nie je politická strana. To si treba povedať na rovinu. No a tým pádom čokoľvek dosiahnu objektívny vyšetrovateľ a bude spochybňované, že je to politické, alebo že je to také, alebo onaké. Ja si myslím, že tu musia rozhodnúť argumenty a argumenty sú svedecké výpovede, listinné dôkazy. To je celé, čo sa k tomu dá povedať. Tak podľa tohto je pán Fico aj pán Kaliňák absolútne bezúhonný človek. No, pozrite sa, pán Fico... Aj sa tým teda obhajujú, že teda kto je z nás obvinený, že ja som bol maximálne pozrite obvinený sa za nejakú tlačovku voči Kiskovi, ale že inak, že je čistý, žiadnu korupčnú vec mu keby nedokázali. Keby už nič iné nemal Fico, tak tá nahrávka, ktorá koluje už 15 rokov, lebo koľko, ako zohnal desiatky miliónov vlastnou hlavou, áno, to hádam, nikto nechce spochybniť, a že býval 7 rokov za neprimerane znížené nájomné u odsúdeného podvodníka Bašternáka Bonaparte, čo je evidentná korupcia, keď niekomu dám zvýhodnenú cenu, však aj politik. Keby sme mali normálnu generálnu prokuratúru a nie Copperfielda, ktorý nechá zmiznúť Vietnamca a potom bojuje za ruský cintorín, ktorý nie je ruský cintorín, ktorý má príliš malú miestnosť na tlačovej konferencii, aby tam mohol pozvať všetky médiá a podobne. Keby tu skrátka vládla normálna situácia, tak Fico by už dnes nehovoril na tlačovkách, ale pred vyšetrovacími orgánmi, pretože to rozhodne je nevyhnutné. OK, a nie je to ale chyba tejto garnitúry, aj napríklad teda hnutia Olano, ktoré malo najviac poslancov, že bol zvolený pán Žilinka? No, to, že bol zvolený pán Žilinka, to bolo veľké prekvapenie pre všetkých, ktorí ho volili, pretože on v minulosti údajne mal celkom objektívne rozhodnutia. Údajne, ja som to neskúmal, ale napríklad... Neviem, či Kočnera neodsúdil za Technopol alebo niečo také? Neviem, ja som neskúmal to, ale údajne mal viacero. A bol na zozname údajne ľudí, ktorých Kočner mal odstrániť spolu so svojou partnerkou Žužovou. Takže ja tam sa asi pomýlili, ale to, že doteraz sa nejakým spôsobom
nenašla ústavná väčšina, aby zmenili zákon o prokuratúre a s tou 363, ktorá... Tam by stačila klasická väčšina? No tak potom to patrí do stredoveku, predsa aby niekto rozhodoval svojvoľne vlastne, pretože nekontrolovane. Takú moc nesmie mať nikto v demokracii, ako má súčasne generálny prokurátor. Na Slovensku to je absurdné. Aj pani prezidentka dávno mala podniknúť nejaké kroky, ako disciplinárne konania a podobne, pretože to je v príkrom rozpore so všetkým, čo predstavuje demokratický systém. Tam voči tomu najviac, minimálne zo stran koalície, bojoval Boris Kollár, ktorý hovoril, že teda, ak sa takéto niečo presadí, že on odchádza z koalície. Myslíte si, že on by skutočne odišiel, alebo to bola len taká hra? Ale pri tomu vyhovovalo proste mať pod kontrolou rezorty, kde je najviac peňazí? To ja neviem. Na to mám málo informácií, aby som robil takéto skrátené uzávery. Ale jedno je isté, že je pozoruhodné, že vyhovuje opozícii, ktorá je vlastne... Pozrite sa, už sme to tu možno v minulosti hovorili, keď niekto unesie niekoho, to je teroristický čin. Keď niekto unesie krajinu, a predsa táto krajina bola unesená a stále nie je v rukách svojich občanov, respektíve stále je to veľmi neisté, tak ja si myslím, že tu nie je pochybnosti o tom, že bol porušený zákon. A keby, hovorím, generálny prokurátor fungoval normálne a nie takýmto spôsobom, že chodí na výročia do Moskvy a podobne, no tak ja si myslím, že by sa niečo muselo diať. Čím si vysvetľujete to, že Fico dnes je absolútnym favoritom volieb, preskočil Petra Pellegriniho, ktorý sa teda prepadáva až za PSK v poslednej dobe a vyzerá to, že teda on bude tým, kto bude hrať ten prim v skladaní ja vlády? Ja si stále myslím, že takáto absurdná situácia nenastane. Fico naozaj, Fico je politický podvodník, Fico nie je socialista, to hádam sa nikto vážne nemyslí. Ani Pellegrini nie je socialista, to je spolupáchateľ Fica od začiatku, áno. Takže tieto súvislosti by si mali aj voliči uvedomiť, aj tí, ktorí sa nevenujú politike, že tu bol porušený zákon, tu boli porušené základné demokratické pravidlá a normy. A základy akejkoľvek ľudskej slušnosti a diplomatického protokolu. Už len keď si vezmete, že mafiánsku milenku zoberie predsedničke vlády pani Merkelovej a my sme ju tu dlhé roky platili ako štátnu radkyňu. No to čo má byť? Toto niekto berie vážne? Niekto ešte Fica berie vážne? Ja osobne si myslím, že to musí skončiť veľkým prepadákom. No je to ale preferenčný líder, má dneska okolo 20%. Veľké, keď si zoberiete tie dáta, ako keby z prieskumov, tak on má aj silné voličské jadro, áno, ja ale aj najsilnejší potenciál, kam ešte môže rásť spomedzi tých strán. Pozrite sa, asi to chce svoj čas, to mal aj Mečiar. Ja som napísal teraz v aktualitách taký článok Radostne do volieb, čo je ironický názov, kde hovorím o Ficovi, že je ako vzdialená planéta. Viete? Vzdialená planéta, on už neexistuje, ale svetlo ešte stále dopadá na Zem, lebo je tak ďaleko. Ten zánik je evidentný. Viete, keď už niekomu zvážajú babičky na MDŽ a na ale podobné akcie... Ale to robilo od začiatku. Tak nejako tam musíte dostať tých ľudí. Nie. Už sme sa dostali ďalej. Kedysi chodili spontánne. Kedysi spontánne aj Mečiar plnil štadióny a športové haly. Potom ich začali dovážať. Všetko je proces, viete. A ja si myslím, že to speje ku koncu. Nie som si istý, či to potrvá ešte toto obdobie. A navyše... Keby aj tie voľby vyhral, no kto s ním pôjde do vlády a čo to bude za vláda a čo na to ľudia? Pretože keď je na Slovensku naozaj veľmi zlé, tak je potrebné, aby to ľudia prejavili v uliciach. Slušne, nie zapaľovaním aut a rozbijaním výkladov. A ja si myslím, že to niečo také sa na Slovensku hádam nestane. No ale či to nie je skôr také vaše zbožné prianie, keď hovoríme si... Zbožné nie, prianie moje to je, ale ja si myslím, že toto prianie, myslím, že to môže byť jedno, viete, ja nepotrebujem žiadnu vládu, žiadného Fica, ani Pellegrini, nikoho, ja si žijem svoj život a súkromne.
nemusím sa o tieto veci starať, ale pre moje vedomie, v akej krajine žijem, že tu žijú aj moje deti a vnúčata, tak ja si myslím, že človek nesmie byť ľahostajný. To je celé. OK. Vy ste v tom komentári povedali, že vlastne ste prirovnali Fica k matrioške. Alebo ano, respektíve, že najskôr bol prvý obal, že teda Mečiar. Áno. Ďalšia verzia teda nižšie Fico a ďalšia teda pán Pellegrini, že teda stále ano. Je ten istý človek, ale je ďalej rafinovanejší. Len či ste práve dobre zachytili to, že ten Pellegrini sa dneska prepadá v tých prieskumoch a už sú aj komentátori, ktorí hovoria, či on vôbec sa dostane do toho parlamentu, keď bude takýmto tempom pokračovať, lebo či percentuálne mu to vyjde až na to dno, ak bude takto padať týmto ale spôsobom. Ale to nie je v rozpore s tým, čo som povedal, však to je, dneska Mečiar má malú podporu, Fico vyzerá to, že prieskumy mu zatiaľ... Fandia? Nie fandia, ale že vykazujú takú podporu. Ja nepodozrievam nikoho, že falšuje prieskumy. Ale v každom prípade je to indícia. Poslanci sa netvoria na základe prieskumov, na základe volieb. A koľkokrát sme boli presvedčení, že priamo vo voľbách sa ľudia rozhodli inak, než odpovedali respondenti na akékoľvek prieskumy verejné mienky, ktorejkoľvek agentúry. Ja sa nechcem žiadne dotknúť. Sú to indície, seriózne indície, ale netreba ich brať zase. Nemožno ich brať vážnejšie ako voľby. A voľby ukazujú naposledy 18% na čele s Pellegrini však. Kde bolo to jadro, pýtam sa, keď dnes to je vyše 30, keď ich zrátate týchto dvoch komikov, takzvaných socialistov však. Čiže ja si myslím, že to je predsa len trošku inak. A že bohužiaľ aj objektívne okolnosti, ako bola pandémia, vojna na Ukrajine, inflácia, s tým spojené zdražovanie a tak ďalej. A zločinecká opozícia, keď niekto argumentuje mŕtvolami a pandémiou ako politickým argumentom, tak to by malo byť dokonca možno trestné. Ja si myslím, to sa nesmie. To sa v žiadnej krajine v demokratickej Európe a svete nestalo, aby sa zneužívali takým spôsobom javy, ktoré sa odohrávali počas pandémie, ako na Slovensku. Čiže toto nie je politický argument. No, je v tom zúfalstvo určite aj týchto ľudí, ktorí vedia, čo urobili, vedia, aké maslo majú na hlave, vedia, že kriminál by bol spravodlivým výsledkom ich snaženia, jedna vec. A okrem toho je tu erotický vzťah k moci, konkrétne Fica a aj jeho žiaka a učeníka Pellegriniho. Takže tak toto asi vyzerá. No a všetko, na Slovensku vládne totiž pokrytectvo. A pokrytectvo sa prejavuje nielen u politikov, že nikto nie je tým, za čo sa vyhlasuje. My nemáme sociálnu demokraciu, nemáme liberálov. Tu KDH... Takže PS, SAS nie sú pre vás liberáli? Progresívne Slovensko? No. Ja tam vidím nejakých postkomunistických pohrobkov, ktorí tu už boli aj pred 4 rokmi. Podnikateľov, okrem toho, ja ich nejdem súdiť skôr, ako niečo urobia. Zatiaľ niečo síce hovoria, ale nedá sa to porovnať so skutkami, pretože ešte nikdy neboli pri moci. A ja, mne stále chýba od pána Šimečku vyjadrenie, ako som to aj napísal v tom článku, aká nepriazeň počasia ho donútila robiť asistenta poslancovi Borisovi Zalovi práve v čase, aj zakladateľ, spoluzakladateľovi Smeru, práve v čase, keď sa pretváral Smer z obchodnej spoločnosti na zloženeckú organizáciu. To nevysvetlil. Párkrát táto otázka padla, on sa tak záhadne usmeje. Ja by som ho možno aj rád volil, viete? Ale toto vo mne nevzbudzuje dôveru. OK, ale nie je to pre vás teda liberál alebo PS? Nie je to taká typicky liberálna strana? Ja neviem. Vyhlasujú, že sú typické liberálne strany. Čo okrem... vám tam chýba? Čo je pre vás podstata liberalizmu? No, úloha štátu samozrejme predovšetkým. Ktorá... Mal by čo najmenšia? No, isté, že. A okrem toho... Musí sa to prejaviť niečom, však musia niečo vykonať. Zatiaľ neboli pri moci, čiže tak v tej úlohe štátu by ste si asi rozumeli so Sulíkom, nie? No to určite nie. On je rád, že za menší štát, dokonca je to pre neho červená čiara, aby sa nezvyšovali dane, aby sa ten štát nemohol bujneť.
A aby Gajsanovci chodili častejšie na Slovensko, nie? Nie, no Sulík je, no Sulík je absolútne mimo. Ja mu držím palce, aby sa ľudsky s tým vyrovnal, aby šťastne žil svoj život, ale nemá čo v politike robiť. To je človek, ktorý ako keby nevedel, čo robí, viete. No nie, Sulíka neberme vážne. Osobne si myslím, že v tomto zložení bude mať Saska problém, aby sa dostala do parlamentu. A to má aj také isté zloženie v podstate ako pred 4 rokmi. Čo je na tom zložení také iné alebo nové? Počkajte teraz, o čom hovoríme. Vy hovoríte, že v tomto zložení bude mať Saska problém dostať sa do parlamentu. Ja len hovorím, že tá kandidátka je dosť podobná. Pardon, ako nemyslím teraz kandidátku tých ľudí. Nie, nie. Tým všetkým ľuďom vyčítam, že ho neprečítali už dávno. Lebo Sulík potrebuje skôr odbornú pomoc ako človek. Ale v politike nemá čo robiť. Skutočne nie. Ja preto si myslím, že to nemôže v tomto zložení, že predseda Sulík tejto strany, ja si myslím, že bude veľký problém, aby sa dostal do parlamentu. No. OK. Problém dostať sa do parlamentu majú aj stredopravé strany, ktoré nejakým spôsobom sa chceli spájať. Najlepšie sú na tom preferenčne demokrati, ale stále je to okolo tých 2%. Potom je tam Modrý s Mostom Híd a Žolt Šimona a Pavol Macko. Mali by títo ľudia odstúpiť a ak, tak kedy? A nepomohlo by to možno aj napríklad takým ako Saske alebo Olanu, ktorí sú tiež niekde plus minus možno KDH, aby sa nakoniec do toho parlamentu dostalo? Mali by spraviť podľa vás takéto rozhodnutie, keď už sa teda neboli schopní spojiť do jedného väčšieho celku? No neboli sa. Ja som sám prekvapený, že sa spojil povedzme Miky Dzurinda s prisluhovačmi Ficizmu a to je Most. Ako je to možné? Ja tomu nerozumiem jednoducho. A to znižuje dôveryhodnosť aj môjho bývalého predsedu vlády Dzurindu. Ako je to? Ja tomu nerozumiem. Však politika je presvedčenie. Však to nie je No môže byť pragmatická. Predaj. Môže byť pragmatická. Pragmatická. Pragmatická, potom by to chcel racionálne argumenty, ale tu akýkoľvek racionálny. No tak povieš, že sú proeurópsky, prodemokratický, proreformný. Prodemokratický určite nie sú ani proreformní. Nie sú, hlavne sú zbytoční a boli zbytoční vždy. Pretože Most odnikiaľ nikam. Ak berieme ako vernú mincu nespochybniteľný fakt, že politická strana založená na etnickom princípe je prvý znak evidentného nacionalizmu, tak to znamená maďarská strana a slovenská strana to isté, rovnako ako SNS. Čiže odkiaľ je to Most? Myslím, v Čaci existuje taký čas Mostu, alebo nedaleko Čace, že odnikiaľ nikam. Tak to je Most. Hit. Viete, keď spojíte niečo, dva body, ktoré nie sú práve a neexistujú. A nechceli oni skôr spojiť Maďarov žijúcich na Slovensku a Slovákov, že to bola taká zmiešaná strana? No dobre, ale to predsa nie sú politické hodnoty. Etnická príslušnosť. Ani slovenská, ani maďarská. Tak spojenie čoho? Museli by povedať, či sú vpravo, či sú vľavo, či sú agrárni, alebo kresťanskí, alebo... Tak asi ja neviem. Tak asi budú vpravo, nie? S pánom Dzurindom v tandeme. Či? Tak to ja netuším. Ako okrem toho, okay. To je dosť zbytočné o tomto uvažovať. Len otázka bola, že či a kedy by teda sa mali vstať v prospech možno iných strán, ktoré sú im názorovo. Áno, ja si myslím, že to nebolo treba vôbec zakladať. To som tým chcel povedať. Ako spájať, ja neviem teraz čo, bývalého predsedu vlády SDKU, protimečiarovský a protificovský ladeného politika jednoznačne, aj programovo, aj ideologicky, s niekým, kto sa takýmto spôsobom namočil v budovaní ficizmu, to nedáva zmysel a to nevzbudzuje dôveru. Naopak, vzbudzuje to údiv a veľkú nedôveru. To je celé, čo k tomu môžem povedať. A možno aj preto tomu zodpovedajú tie percentá. Dobre, čiže kedy by sa mali vzdať? Už teraz, alebo mali by čakať, kým ale do nejakého obdobia... Ale toto sa musia oni rozhodnúť. A okrem toho, ja neviem, či voliči, či tie 2%, alebo 1,5%, ja neviem presne, koľko skutočne majú. Komu by to pomohlo a kam by sa títo pomerne dezorientovaní voliči, kam by sa presunuli, ku ktorej dezorientovanej politickej strane, lebo tých je drvivá väčšina. Viete. OK. Demokrati mali zásadné vyhlásenie, to je tá ďalšia z tých stredopravých strán, že teda oni sa
vzdávať nebudú a že budú teda ďalej sa snažiť. A pôsobilo to tak zvláštne trochu, ako keby nariekali o to, o tú podporu dostali, že teda hovoria o sebe, že treba proste, oni brali seba de facto ako za ten najstabilnejší prorok, ktorý je aj skúsený, aj sa neháda, aj je protikorupčný a tak ďalej. Len stále tomu tie preferencie nezodpovedajú. Nezodpovedajú zatiaľ. Ja neviem, kto tam rozhoduje v tej volebnej kampani. Ja si myslím, že Heger sa nemá za čo ospravedlňovať. A nebol dôvod ho nahrádzať niekým iným. Hegerovi hovorím, pardon, áno. Ak som dobre spomenul. To sa dalo jasne vysvetliť, prečo nemohol buchnúť po stole skôr. Pretože by sa to bolo zosypalo a pretože to bol istý program. A tak ďalej. Čiže ja si myslím, že urobili zbytočne veľa niečoho, čo sa asi z môjho pohľadu nemalo stať. Viete? Strana sa nezmení tým, že si oblečú červené košele a teraz budú hlásať niečo, čo je nedôveryhodné, čo je pokrytectvo. Viete? A to je konkrétne teraz Hlas. Ale rovnako, keď si vyzujú topánky a v džinsách tam budú chodiť títo ľudia stredného veku väčšinou, tváriť sa, že sú, idú vyhrať voľby, no to chce ale naozaj asi ten si odborníka. Viete, je také záhoracké víno, kedy si sme ešte v škole hovorili, myslím, očipuč sa to volalo, alebo stenoles. Myš sa toho napila a búchala sa do prs a kričala, kde je ten kocúr, nech ho roztrhám. No, ako môže niekto hovoriť, že ide vyhrať voľby, keď ešte nikdy vo voľbách neprekročil jednociferné číslo. No, to je. Myslím, že ak sa bavíme o strane teda SAS, tak oni prekročili minimálne v 2016, myslím, že mali nejakých 13%. Vo voľbách? Áno. A keď boli prvýkrát vo voľbách, v tom 2010, myslím, že tiež mali okolo 10%. Typoval by som, že na 10, nemám presne tie čísla, musím sa to doučiť aj takto ďaleko do budúcnosti. Ale myslím, že ja ich tak vnímam stále ako veľmi okrajovú stranu. V tých posledných mali 6,5%. Áno, myslím, predtým mali 13, 6. To som si istý, alebo 12,8, ale aj prvýkrát, keď išli do volieb, tak veľmi dobre ovládli sociálne siete a tiež mali úspech. Hneď išli do vlády, hej, mali predsedu parlamentu, teda z nejakého. To bolo teda asi dôvodu nejakého solidného výsledku. Nie na úrovni možno 5-6%. No aj teraz boli 6,5% na strana mala predsedu parlamentu, však Kolára. Čiže ja nie som si istý, ja nebudem sa pohádať o tomto. V každom prípade je to okrajová bezvýznamná strana, ktorá chce vyhrať voľby. Nedotkli sme sa Olano, ktoré má teda novú kampaň, kde teda chodí po fiatkách a teda ponúka 500 eur za voľby s tým, že ak im to tie strany neschvália, že oni do takejto vlády nepôjdu. Nie je to tak, že práve ak sa Olano dostane do parlamentu, tak bude blokovať, či už teda jednu alebo druhú stranu, že nevznikne proste žiadna vláda vďaka tomu, že bude Igor Matovič opäť v parlamente? To ja nedokážem posúdiť naozaj. Závisí, poprvé sa tam musí dostať a potom kto tú vládu bude skladať, ako bude vyzerať tá väčšina. Ja v tejto chvíli naozaj si netrúfam povedať, kto skončí s akými percentami. Vrátane tej úvodzovka najsilnejšej Fica. Ja neviem. Okay. Má podľa vás Matovič ešte čo ponúknuť Slovensku? No, mnohí mi zazlievali, že vraj ja som sa zastával Matoviča a som propagoval takéto hlúposti. Však máme demokraciu, môžete hovoriť, čo chcete. No, ja môžem hovoriť, ale ja len hovorím. Ja sa na to pýtam. Ja len hovorím, že ja som bol nesmierne šťastný, že padol Fico. Áno. A na druhej strane som povedal, že môžeme vyberať len z toho, čo máme. A z toho, čo máme, je to Olano najmenej nepriateľné. Ešte stále. No, myslím si, že veci sa zmenili, pretože Igor Matovič trestuhodne premrhal túto šancu tým, že sa nechal uniesť, ako som to aj tam napísal v tom článku, s politickým ohňostrojom a nezmyselnými spormi so Sulíkom, ktorého mal po prvej tlačovke, ktorú urobil proti rozhodnutiu vlády. No to teraz hovorí vyhodiť. On, to teraz hovorí aj on. No, ale som mu vaprili. Poslal som do Olano SMS-ku, treba okamžite, pretože inak skončí on vonku. A tak sa aj stalo, ale tu nechcem sa ja hrať teraz na nejakého prognostika. Takých sme tu mali už kedysi v dávnej minulosti, smutne známych. Ale ja neviem, koho budem voliť.
A preto aj ten záver v tom mojom článku je, že nevznikne vláda, v ktorej nebudú alebo babráci a šešovia, alebo grázli schopní riadiť štát tak, aby mali tie najväčšie výhody sami pre seba a pre našich ľudí. A teraz ide o to, čo nám povie vývoj. Babrák z hľadiska vývoja sa môže naučiť, sa môže zlepšiť. Ale ak sa zlepší grázel, tak bude iba ešte väčší grázel. To znamená lepší grázel. Však. Čiže je to, hádam, najmenej ideálne, ako by mohlo byť. Že čo budeme voliť, koho budeme voliť. Ja nemám absolútnu dôveru, žiadnu politickú stranu a sílu. A napriek tomu voliť pôjdem, ale to rozhodnutie si ešte nechám. Ešte sa mnoho vecí môže prihodiť. Čiže to, Oľano, takto. O tých pokryteckých stranách, ktoré sú ale všetky. Jednu výhodu zase sa nebudú nejakí analytici v úvodzovkách hovoriť, že fandím Matovičovi. Nie je to pravda, pretože nie je to tímový hráč. A premrhal strašne veľa vecí, na ktoré sme roky čakali počas ficizmu. Ale je autentický. On je taký, aký je. Tam nemáte pochybnosti, že aký je. U kohokoľvek z týchto menovaných predsedov strán alebo tzv. Osobností v politike, ja si kladiem otázku, kto to je? To predsa, na čo sa to hrá? A podľa vás sa napríklad Sulík na niečo hrá? No Sulík sa hrá, že mu ide o vec, hrá sa na to, že je ekonomický odborník, hrá sa na to, že, no, pozrite sa, keď niekto, a to sa musím k tomu vrátiť, je schopný 13-krát ísť na raňajky k tomuto. Kukočnerovi. Keď sa 2 dni venuje Gajsenovcov, že ich sprevádza po Slovensku, namiesto toho, aby bol v parlamente, keď tu bol predseda ukrajinskej vlády, Zelenský, áno. Keď ide náhodou okolo, keď bola tá odporná manifestácia, kde nútili, nahovárali deti, aby vulgárne pokrikovali, kde skoro rozbili bránu na úrade vlády. A on povie, že išiel som náhodou okolo, ale boli tam aj slušní ľudia. Čo si máte o tomto myslieť? Alebo za 2 roky v tejto najťažšej situácii ide 8-krát do Dubaja. Prepáčte, a má v názve strana Solidarita, tak čo si mám o tom myslieť? Okay, však. Dobre, poďme ďalej od Sulíka. Smerom k tým riešeniam, vy hovoríte, že nevznikne vláda, či už tá bez Grázlova, alebo bez nejakých babrákov. Tak. Človek, ktorý mal, alebo strana, ktorá mala dlhodobu najvyšší koaličný potenciál, je práve Hlas, o ktorej lídrovi vy hovoríte, akože bol taký zátka proste na nejakej žumpe zvanej Smer, to ste hovorili v minulosti. Ale veľa ľudí už hovorí, že nevylučujú Hlas ani z tých relevantných strán, už aj vidíme od komentátorov, od novinárov, že by to de facto mohla byť taká najpriateľnejšia varianta pre nejakého proeurópskeho, proukrajinského, ja neviem, ako to nazvať, voliča, možno liberálneho. No, ja predovšetkým mu neverím, viete. Keď niekto bol vlastne odchovaný v Smere, ako aparátčik, keď niekto v čase pandémie si ide šiť oblek, čo bolo v rozpore so zákonom, a špeciálom ide do Berlína na nejakú operetu, lebo chce podporiť. Vy by ste asi tiež zašli, nie na operetu, no, ako milovník umenia? V žiadnom prípade. Nie, ten je to špeciálom, a tak by som to nenazval, aspoň, že idem podporiť slovenské umenie. Aha, okay. No, tak skrátka pokrytectvo. Keď niekto klame, v politike nesmiete klamať. V politike nesmiete hovoriť to, čo nie je pravda. Pretože, aspoň v civilizovanom svete, pretože ste odpísaní. Na Slovensku sa to stalo, sme si ako si zvykli na to. No však aj iní klamú, aj iní kradnú, no prečo ja nie. Aj iní robia to a ono, čo je v rozpore so všetkým, čo akceptovateľným. My si zvykáme a to je veľmi zlé. Takže ja osobne, ako som povedal, z tej matriošky je tretí Pellegrini, nemám ani štipku dôvery, že tento človek myslí to, čo hovorí vážne, že naozaj to chce urobiť. Okrem toho, veď si pozrite, kým je obklopený. Veď sú tam ten istý, tie isté kreatúry z toho Orloja smeráckého, ktoré 15 rokov
túto krajinu. No dobré, ale aké sú iné alternatívy? Republika, Smer, hej, alebo... No možno, počkajme si, ako to dopadne. Nie je vylúčené, že sa poskladajú predsa len tí, ktorí sú svojím spôsobom na druhom brehu. To znamená, že aspoň geopoliticky táto krajina zostane stabilná. Pretože ak Smer vyhrá voľby, tak prestaneme podporovať Ukrajinu vojensky však. A to znamená, že sa vyčleníme z tábora demokratických krajín. A to môže mať veľmi vážne dôsledky pre túto krajinu. Tak toho by som sa obával. A preto si myslím, že to by bolo to najhoršie, čo by sa mohlo stať. Všetko ostatné bude menej zlé. Ak predsa len tieto krajiny z pravého spektra, vrátane Sasky, KDH, a neviem, kto ešte tam prejde však do parlamentu, sa predsa len dohodnú nejako s Pellegrinim a vytvoria akúsi väčšinu, vždy to bude lepšie, menej zlé. To slovo nerad používam v tejto súvislosti. Vždy to bude menej zlé ako vláda na čele s Ficom, fašistami a prípadne s Pellegrinim. Čo by takáto vláda vedela spraviť podľa vás? No, obávate sa toho, že už ďalšie voľby nebudú, alebo že vystúpime z týchto štruktúr? Najhoršie je, že by mohla poškodiť naše geopolitické záujmy, a to je vážna vec. A tie súvisia aj s ekonomickým rozvojom a tak ďalej. Tie súvisia s členstvom v Európskej únii, v NATO, so vzťahom s Američanmi a tak ďalej a tak ďalej. Však ste videli, čo vyvádzali, keď mala byť podpísaná zmluva o spolupráci s Amerikou však. No oni hovoria, že teda budú prestanú dodávať zbrane na Ukrajinu, ale to robí aj Viktor Orbán a ďalej si funguje v Európskej únii aj v NATO. Takže možno je to nejaký model, ktorý sa dá nejakým spôsobom robiť. To je hrozostrašný model a myslím si, že Orbán ide veľmi zlou cestou. A obávam sa, že tak aj skončí. Maďarsko už dávno nie je demokratickou krajinou v pravom slova zmysle. Viete, už samotné zákony o súdnictve, o médiách, ktoré nie sú slobodné. A tak ďalej, a tak ďalej. Sú tam veľké podozrenia, odôvodnené podozrenia z korupčného správania. A okrem toho táto nebezpečná hra s Ruskom, ktorú nám predvádza, to, a plus jeho nacionalistické vízie o otrhnutých krajinách. Máme, a podobné blúdy. Malo by vás nás toto zaujímať? Tieto jeho vyjadrenia? Jedna z priorít zahraničnej politiky sú vzťahy so susedmi. Určite áno. Navyše existuje ešte stále čosi ako Vyšegrádska štvorka. A tá nemala za úlohu, aby nás vzdialovala od Európy, ako sa to snaží, povedzme, Orbán. Často prezentovať, tak ja dúfam, že musí nás to zaujímať, samozrejme. OK. Čo by mohli tieto proeurópske strany podľa vás v tých voľbách spraviť, aby trošku otočili ten trend? Lebo ten trend vyzerá, že ide oproti ním, teda na druhú stranu toho spektra, aby teda mali čo najlepší výsledok. V čom podľa vás robia chybu? No, sú málo viditeľní a ja sa aj obávam, že niektoré mediálne výstupy sú podporované tými, ktorí majú peniaze a ktorí nechcú o to prísť. Však tu sú desiatky miliard, ktoré sú v hre. Viete, keď ma zastavil potom, ako som mal ten incident, to je môj konkrétna skúsenosť s tým zlodejom, ktorý náhodou išiel okolo nášho domu, tak ma na ulici zastavil ten policajt, to už som možno aj u vás spomínal, že nemáte šancu, však za tým sú miliardy. Ja viem, o čom hovorím, som policajt. Pôjde oproti vám auto, dostane pol roka za nedbalosť a tak ďalej. Za tým sú miliardy. Tie peniaze niekde sa prejavujú. V tom, viete, že kedy, kde a v akej súvislosti sa Fico objavuje. Hovoríte, aké nebezpečenstvo môže nastať. Môže sa zmeniť volebný zákon, ktorý je v Maďarsku veľmi podobný. Ak by mali ústavnú väčšinu. No, áno. Momentálne je ten systém. OK. Ale že dosadia tam ľudí, skrátka, za tie roky už aj dosadili. A to bola ďalšia obrovská chyba tohto vládneho zoskupenia.
že doteraz tam sú tí ľudia, ktorých tam dal Fico ako svojich lojálnych lokajov. A tí sú v štátnej správe stále. No to takto nemôže, nemôže fungovať. Plošná výmena sudcov, kde to je? Vidíte, ako tie rozsudky fungujú. A mohol by som menovať konkrétne niektorých sudcov, ktorí nerozhodujú, nerozhodujú podľa práva a spravodlivosti a ktorí by síce mohli byť v súdnej sieni, ale určite nie v talári. Otázka je, či má ten proeurópsky volič, dajme tomu protikorupčný volič, dnes nejakú motiváciu, keď tak húfne volil tieto strany, aby im dal ústavnú väčšinu, no, tak toto premrhali aj vašimi slovami. Či to teraz nie je nutné akceptovať to, že proste vyhrá tá druhá strana? No, akceptovať. Ak vyhrá, tak sa nič iné nebude dať robiť však. A uvidíme, ako sa potom budú správať a podľa toho sa treba zariadiť. Ale zatiaľ ja stále by som podporil tú časť politických strán, ktoré nie sú namočené v tomto zločine storočia, a to je únos štátu a budovanie autokratického režimu zločineckej organizácie, okay, ako som už spomenul. Čiže komukoľvek z tých ostatných. A to je kto? Koho budete vy zvažovať? Nemusíte povedať, koho voliť, no, ale koho zvažovať? To sú všetky ostatné. Okrem Smeru, okrem Hlasu, okrem fašistov. Takže aj Saska. Kohokoľvek. No samozrejme. No, to už, ako, ja nie som nadšený, rozumiete, ale vždy je, hovoríme tomu, menšie zlo. Tak nazývajme to menšie zlo. Ja som to kedysi sa snažil nazývať, že tí, ktorí majú predsa len väčšiu šancu byť lepší ako tí, čo boli predtým. A čo je v podstate to isté. Mm-hmm. Takže určite radšej menšie zlo. Tam je len jedno veľké nebezpečenstvo, že keď sa menšie zlo dostane k moci, narastie a stane sa väčším zlom. Čo sa viackrát prejavilo. No, ale nemáme inú šancu, ak chceme ísť voliť. A voliť treba ísť. Kedy budeme voliť väčšie dobro? Bojím sa, že to potrvá ešte veľmi dlho. Na čom to závisí? Závisí to na to, kto do tej politiky pôjde a kto z tej politiky odchádza ako človek, ktorý môže pokojne povedať, konal som podľa svojho presvedčenia, aj keď som urobil chyby. Ale neklamal som, nekradol som, nepodvádzal som, nepoškodil som túto krajinu vedome. Áno. Tak títo ľudia, keď sa vygenerujú a spoja sa s tými, ktorí hádam nejakým spôsobom dorastú a vzniknú, tak možno naši vnúci niekedy. A nie je to tak, že my sme takí ako tí politici? Že keď tu všetci kradneme, všetci tu obchádzame nejaké zákony, ako si môžeme my povedať, že zvolíme niekoho, kto taký nebude? To je tiež pravda. Buďme otvorení, že ten parlament, to je náš obraz. To, čo tu máme, to sme my, len v koncentrovanejšej podobe, takže to viacej páchne. Je to koncentrované skratky. Je to ako parfém, teraz som to, ale je to ako odor. Pána. To sa mi podarilo, táto slovná hračka. Pán Kňažko, nemám nič proti odorovi, pardon, to musím podotknúť, naozaj nie. Pán Kňažko, každý u nás má na záver priestor odkázať našim divákom to, čo sa vám chce do tej kamery, nech sa vám páči. No, ja si myslím, že v každom prípade treba ísť voliť. Dostal som od svojich nejakých, no, neviem, ako to nazvať, ľudí, ktorí sa mi občas niečo napíšu, že treba predsa len si zapchať nos, zavrieť oči a hodiť niečo do urny. Treba ísť voliť, pretože sa nám môže stať, že príde naozaj to horšie. No. A ďalej, nebereme si príklad z tých, ktorých kritizujeme. Vy ste tu naznačili, že vlastne my sme takí a tiež kradneme a podvádzame. A tak to je pravda. Mali by sme žiť asi inak. Mali by sme si tiež viac dôverovať a počúvať sa, pretože teraz si len nadávame jedný druhým. A myslím si, že by sme si mali spomenúť na chvíle, kedy sme si chceli rozumieť. A to bolo v 68. a to bolo v 89. A vedeli sme si pomôcť, vedeli sme sa počúvať a vedeli sme hľadať dobré riešenia bez nenávisti. Tak to prajem nám všetkým, aby sme po takejto ceste išli, aby táto cesta bola úspešná. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem, Maja.